Ahojte, dnes si predstavíme dva efekty, a to dim a sparkles, takže nejaké trblietky. Poďme na to. Kliknem si hore na model a vyberiem si efekty smoke. Hneď keď ho tam dám, tak môžeme si všimnúť, že nemá žiadnu pozíciu a ani ho nikde nevidíme. Či ho dáme, aby ho vidieť alebo nie, tak on nikde nie je. To znamená, že tento smoke bude musieť byť viazaný k nejakej časti. Takže si spravíme nejakú časť. Napríklad cylinder. Dám smoke z Explorera, chytím ho ľavým stlačením myšky a dám ho do tej časti part. Nazvem tú part pomocou F2 na niečo inteligentné, ako napríklad smoke part. Tak, a teraz už vidíme, že už tu smokuje. Samozrejme, ak nechceme, aby bolo vidieť našu časť, môžeme z nej spraviť neviditeľnú pomocou transparency. OK, super. Takže máme transparency na 1, nevidíme našu časť a vidíme iba dim, ktorý sa produkuje. Takže kliknem si na Smoke Park, v Explorer si kliknem presne na ten efekt Smoke a môžeme ho i zmeniť. Dá sa tam zmeniť farba, podobne ako pri ohni, na akúkoľvek chceme, napríklad takúto zelenú alebo modrú. Dám ju do modra. Taktiež môžeme vypnúť a zapnúť Smoke. Keď je nezaškrtnutý, tak ho nie je vidieť a keď je zaškrtnutý, tak sa začne dymiť. Obyčajný názov, no a potom opacity nám hovorí o tom, že ako veľmi ho chceme, aby ho bolo vidieť. Takže 0 znamená, že ho skoro nie je vidieť. Jednotka je, že ho vidíme úplne a to je taktiež aj maximum. 1 je teda opacity, že keď by tu bol hráč vo vnútri toho dymu, tak vidí úplne prd a keď dáme 0,5, tak hráč aspoň trochu niečo vidí. 0,2 vidí oveľa lepšie, ale viditeľne je v tom dyme, ale vidí oveľa lepšie. Smoke Park je teda jeho rodič, to vieme, že tu je jeho rodič a môže tu mať aj Velocity Rise, maximálne môže stúpať o 25. Teraz vidíme, že stúpa hentam ten dym. Keď máme takúto rýchlosť, tak keď si dám opacity, tak už to nevyzerá úplne prirodzene, ten dym je taký nejaký čudný. Inak a podľa toho, ako zmeníme teraz tú našu časť, tak podľa toho on bude, ten dym, áno, sa mení tiež, že kadiaľ on začne dymieť, alebo teda kam bude ukazovať. Takže keď chceme dohora, aby dymel, tak musíme zmeniť aj tú časť, aby to išlo dohora. No, smoke. OK, takže tu máme nejakú tú rýchlosť. Tu máme veľkosť, aké sú teda tieto naše sprajty, tie naše obrázky, ktoré nám tvoria ten efekt, lebo každý vlastne tento, tu máme timescale, to už poznáme, každý ten dym je tvorený ako keby z takého obrázka. Keď si tam dám plný prehľad, tak teraz sa to trošku ešte spustím. OK, tak vlastne každý jeden je tvorený z rovnakého alebo podobného obrázka a z toho je tvorený ten dym. Áno? Každý jeden vyzerá vlastne úplne rovnako, len sa nejak rôzne točí a vytvára to takýto dym. Ale keď je takto po jednom, tak to nevyzerá úplne normálne pri tej Velocity 25. Takže by som odporúčala, že keď už máte takúto veľkú Velocity, že teda veľmi rýchlo stúpa, tak zväčšíme trošku ten dym, aby to vyzeralo tak nejak prirodzenejšie, že teda toho dymu je viac a nie sú to len také nejaké zhluky. Môžeme dať ešte väčšiu veľkosť a tým pádom to bude vyzerať úplne, že je to jeden veľký zhluk. No a to je všetko k tomuto dymu. Čo si ešte môžeme vyskúšať je, že vlastne ak my pohneme s tou časťou, tak sa nám hýbe aj ten dym, takže závisí na tom, aká je pozícia rodiča, takže tento smoke efekt sa hýbe podľa toho rodiča. No a taktiež ešte, čo je dôležité, tak napríklad keď scalenem tú rodičovskú časť, tak to neznamená, že sa nám scalene ten dym. On pôjde vždycky takto zo stredu. Ale čo je teraz dôležité je, že síce tu máme dym, ale rodiča máme vlastne nastaveného tuto. Je síce neviditeľný, ale čo sa stane, keď začneme hrať? Keď ide tam hráč k tomu dymu, tak zrazu narazí. Áno, čo nedáva úplne zmysel, aby narazil do dymu. Čo sa vtedy urobí je, že zoberieme si ten Smoke Park a vypneme Can Collide. Teraz keď dáme play, tak už by nám to nemalo kolidovať, ale čo sa stane je, že nikde nevidíme teraz ten smoke. My sme totižto zabudli prijať veľmi dôležitú vec a to je Anchor. Takže musíme to zastaviť. Takže keď máme zakliknutú Smoke Park, tak si klikneme na Anchor a to znamená, že nám to bude držať na tom mieste. A veľa vecí takto funguje práve s tým, že musí byť Anchor, lebo pokiaľ není Anchor, no tak neviem prečo, proste logika Robloxu a nefunguje to. Ale teraz už sme dali Anchor, funguje to a dokonca vieme cez to aj prejsť, takže luxus, to je presne to, čo sme chceli.
To by bolo teda k efektu Smoke. A teraz si ideme vytvoriť Sparkles, takže ideme efekty a klikneme Sparkles. Podobne ako Smoke, nevidíme nikde Sparkles, potrebujeme si vytvoriť nejakú časť. Dám si teraz takýto véč. Inteligentne to nazvem, takže Sparkles Part. No a dám do toho tie Sparkles. Šup a už začali sparklovať. Môžeme tam tiež spraviť to isté, ako sme robili pri spevku, teda dáme Transparency, vypneme Can Collide a nastavíme Anchor, veľmi dôležité. No a teraz s tými Sparkles čo vieme robiť? Tiež ich vieme vypnúť a zapnúť, vieme ich pomenovať, vieme nastaviť na rodiča, ten už je nastavený a vieme zvoliť aj farbu Sparklov. Stavíme takúto krásnu farbu, podobnú ako dim. No a čo vieme ešte spraviť je Time Scale, teda rýchlosť posunu. Tie Sparkles sú naozaj také jednoduché. Vzniklo to teda z toho Particle Emitter, ale Particle Emitter je celkom taký systém prepracovaný efektu, takže určite jemu venujem vlastné videjko, vlastný tutoriál. No a to je všetko k dnešnému videjku, tak dúfam, že sa vám to páčilo. Ak áno, určite lajkujte, zdieľajte a komentujte a vidíme sa ďalšíkrát. Čaute!